Vedľa mňa stojí BMW M3, čo je jedno z najkratších aut, ktoré aktuálne podľa mňa jazdí po cestách. Majiteľ ho má kompletne ochranné v RDMPP folii, to znamená, že 10 rokov sa nemusí obávať toho, že mu nejaké kamienky zničia prednú kapotu, predný nárazník, alebo či pri výstupovaní nejaký neopatrný iný zákazník obchodného centra jemu ťukne dvere. Nie je problém tieto časti fólie v budúcnosti meniť a mať tak auto stále vo vynikajúcom top stave. Vedľa mňa po pravici je Audi, na ktorú sme lepili takmer 2 roky dozadu. Má 10 000 nabehaných kilometrov a ten lang je stále v dokonalom stave, rovnako ako tá fólia. Veľa zákazníkom tu ukazujem to, že čo tá fólia zvládne v tom, že nie je problém tu šúchať kovový telefón o kovovú kapotu a všetko je reálne v dobrom, vynikajúcom stave. Tá fólia si nevyžaduje nejakú super špeciálnu starostlivosť, iba normálne občas to auto umyť. S tým, že toto je jedna z najlepších ochrán, ktoré si viete dnes na auto dať. A ak by ste chceli niečo podobné na svojom vozidle, stačí, že nám vyplníte formulár a my vám radi pošleme cenovú ponuku. A možno sa potom vidíme u nás.